Vlastne tu vidíme, ako postupujeme pri vrtaní infúznych vrtov, ktoré sa vyčistia stlačeným vzduchom. Je to predvrtané pod uhlom asi 30 stupňov na celú dĺžku múriva. Vrty sa vyčistia stlačeným vzduchom, do vrtov sa natlačí kalciová malta, ktorá nám vytvorí v tejto časti také mosty, ktoré sa potom budú môcť spojiť vlastne s tou chemickou hydroizolačnou clonou. Lebo toto múrivo je murované na nie vápennú maltu, ale na hlinu. Čím by nám žiadna chemická látka s tým nezreagovala. Čiže znovu musíme navrtať, vyčistiť stlačeným vzduchom, natlačiť to plné maltou kalciovou, na druhý deň znovu prevrtať a potom môžeme pokračovať v tej chemickej hydroizolačnej clone. Poďme pozrieť ďalej, vidíme, táto časť je už pripravená. Chcel by som podotknúť ešte k tomu vlastne, tu vidíme, ako tu bola tá kaverna, ktorú sme vyplnili špeciálnymi klínmi na to statické zabezpečenie, aby táto časť domu neúpla dole. Tu je to vidieť, tie klíny sú tu povrážané, teraz to bude už dobre. No a tu vlastne v tejto časti môžeme názorne previesť, ako sa tie vrty prevádzajú. Nejaká hrúbka vrtáku, nejaká dĺžka vrtáku, nejaký sklon a tu by som chcel znovu podotknúť vlastne ten sklon závisí od tých 15 do tých 30 stupňov od hrúbky múriva, štruktúry múriva, vlastností toho múriva. Aby ten potom hydrostatický stĺpec tej kvapaliny dokázal to, čo potrebujeme. Ďakujem, to je všetko zatiaľ.